Ľudia, sorry, že som nenatáčal. Nemal som čas. A preto vám natočím FIFU alebo GTA dneska. Teraz je 12 hodín a 30 minút 2.1., čiže ja vám tu natočím niečo tak o 1 a potom keď tak, no nie keď tak, ale ľudia, dávajte lajky, odbery, dosiahli sme 12 odoberateľov, čo je podľa mňa dosť, chcel by som dosiahnuť 15 až 20, tak dám vám nejaké videjko, buď FIFU alebo GTA, keď bude viac než 5 odberov či 5 lajkov, natočím GTA, ak bude 2 lajky na tomto videu, natočím FIFU. Takže ľudia, snažte sa. Hlavne jeden môj kamoš zo školy. Čaute.